Bratislava, 1996. Na sídlisku Ružinov stál bar Sirius. Dym, automaty, lacná vodka a v rohu vždy niekto, kto mal vplyv. Vtedy sa mafia miešala s politikou a každý vedel, že život môže zhasnúť skôr než cigareta v popolníku. Jedného jesenného večera tam zmizol študent práva Peter. Nebol ani výpalník, ani hráč. Len chalan, čo si prišiel zarobiť ako barman. Keď po ňom ráno zostala iba rozliata whisky a zakrvavená utierka, polícia prípad rýchlo odložila. Nehoda. Zmizol dobrovoľne. Jeho sestra Lucia tomu neverila. Vraj pred zmiznutím jej poslal odkaz: ak sa mi niečo stane, hľadaj v pivnici baru. Lucia si zohnala diktafón a v prestrojení za hostesku začala chodiť do Siriusu. Všimla si, že vždy o 2:00 ráno barman odnášal bedničku piva do pivnice. Raz sa mu nenápadne priplietla do cesty a cez škáru vo dverách zazrela viac než len súdy. V miestnosti stáli 3 staré trezory. Na jednom bol vyritý dátum 1994. To bol rok, keď na Slovensku začali vybuchovať prvé autá bosov. Lucia získala kľúč od zamestnanca, ktorý sa bál mafie viac než polície. Keď sa v noci dostala do pivnice, otvorila trezor, namiesto peňazí v ňom boli stovky kaziet VHS. Na obale každá mala napísané meno. Medzi nimi Peterk. Stlačila play. Obraz bol zrntý, ale stačilo pár sekúnd. V miestnosti s betónovými stenami sedeli chlapi v maskách a vypočúvali ľudí. Priznaj sa, alebo zmizneš, hovoril jeden z nich. Kazety boli dôkazom, že bar Sirius nebol len krčma, bol neoficiálnou mučiarňou mafie. Miesto, kde sa strácali nepohodlní. Lucia chcela nahrávky odniesť na políciu, ale cestou ju zastavilo čierne BMW. Z auta vystúpil muž v koženom kabáte, typická postava 90. rokov. Dievča, zabudni na Siriusa. Inak ťa nájdeme aj v Dunaji. Na druhý deň bar vyhorel do základov. Polícia napísala, elektrický skrat, všetky kazety zmizli. Len jedna sa zachovala, Lucia ju ukryla. Nikto nevedel kde. Roky sa o nej šepkalo ako o kazete, ktorá by mohla potopiť celé mená z politiky aj podsvetia. Až dodnes sa nenašla.